Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim. Venujem sa tu momentálne datívu. Prečo prichádza ku baru? Neden bara gelior. Bar, bara. Adam bankaya gidiyor. Adam ide do banky. Vtáci idú na juh. Kušlar gineje gidior. Kediler bahçemize geliyor. Mačky prichádzajú do našej záhrady, pretože záhrada je bahçe. Bahçemiz je naša záhrada a datív do záhrady bahçemize. Teda v turečtine je to datív. Ideme do zoo. Hayvanat bahçesine gidiyoruz. Bahçe to je záhrada. Hayvanat bahçesi je zoologická záhrada. A chceme pripojiť. Chceme pripojiť koncovku datívu. Takže sme skončili na privlastňovaciu koncovku v tretej osobe. Vtedy nepoužijeme, ako je to zvykom v datíve, spojovaciu hlásku je, ale no. Preto je tam bahçesi ne. Hangi bekçi bahçeye gidiyor? Ktorý strážca ide do záhrady? Tu vidíme tú spojovaciu hlásku je, pretože tam nie je tá privlastňovacia koncovka v tretej osobe. Je 19 hodín. Musím zmeniť záhradu za strážcu. Plávam na juh. Začneme slovíčkom na juh. Gineje. Gineje. Yüzüyorum. Yüzüyorum. Parka ge. Do parku. Parka. Do parku príď. Príď do parku. Bežíme smerom ku banke. My. Biz. Do banky. Banka je. Smerom. Doru. Pretože je to záložka. Biz banka ja doru. Košujorus. Košujorus. Ofise gidiyoruz. Ofise. Ofise. Gidiyoruz. Ideme do úradu. Office. Ofise. Prečo prichádza ku baru? Ku baru, to je zvláštne do baru. Ale môže byť, prečo prichádza ku baru. Neden. Bara. Bara. Gelior. Gelior. Doğuya gidiyorum. Doğuya. Doğuya. Gidiyorum. Gidiyorum. Doğu je východ. Idem na východ. Ideme do úradu. Do úradu, office, office. Office. A ideme gidiyoruz. Gidiyoruz. Kačice plávajú smerom ku parku. Ördekler. Ördekler. Parka. Parka. Záložka doru. Doru. A jezior. Jezior. Mačky prichádzajú do našej záhrady. Kediler. Bahçemize. Bahçe. Bahçemiz. Bahçemize. To už myslím bolo aj v tejto lekcii. A prichádzajú. Gelior.
radšej sa napijem, lebo už to s tým hlasom nie je dobré. Ideme do zoo. Hajvanat. Hajvanat. Bahčesine. Bahčesine. A ideme k Diorus. Diorus. Bahče. Obyčajná záhrada. Hajvanat Bahčesi. Zoologická záhrada. No, spojovacia hláska N a koncovka datívu E. Už to nejako dokončím. Ktorý strážca ide do záhrady? Hangi. A myslím, že to bol Bekče. Hangi, Bekče. Do záhrady. Záhrada je Bahče. A do záhrady Bahče je. A ide Gidior. To Bekče sa mi nejako nepozdáva. Bakče, že by to bolo strasa. Hangi Bakče. Dám radšej Bakče. Uvidíme. Hangi Bekči. Hangi Bekči. Bakče je Gidior. Takže problém som mal iba s tým strážcom Bekči. Takže skúsime to ešte raz. Hangi. Nevšimol som si, či som mal to Hangi. Dobre. Hangi Bekči je strážca. Hangi Bekči. Bahče je. Gidior. Malo tam byť predsa len obyčajné I. Z toho vyplýva, že je to cudzie slovo, pretože po Ačku by mal nasledovať to I bez bodky.